Opäť vás zdravím, ahojte. Astronómovia odhalili, odkiaľ by mohli mimozemšťania pozorovať Zem. Vedci využili metódu tranzitu. Mimozemskí pozorovatelia mohli za posledných 5000 rokov pozorovať Zem zo 1715 hviezdnych systémov, nachádzajúcich sa v našom kozmickom susedstve. Astronómovia v nej vypracovali užší zoznam svetov s dobrými predpokladmi na to, aby ich prípadní obyvatelia spozorovali život na našej planéte. Aby tým vedcov objavil planéty, z ktorých je možné pozorovať život na Zemi, aplikoval vo svojej štúdii jeden zo spôsobov, pomocou ktorého astronómovia hľadajú vo vesmíre potenciálne obyvateľné planéty. Ide o tzv. Metódu tranzitu, sledovanie prechodu planét pred hviezdou, okolo ktorej obiehajú v dôsledku čoho sa mierne zníži jej jas. Jedným zo spôsobov, ako nájdeme planéty, je to, že blokujú čas svetla ich materskej hviezdy. Opýtali sme sa teda sami seba, pre koho by sme boli mimozemšťanmi, ak by sa na nás niekto pozeral. Uviedla profesorka astronómie, riaditeľka inštitútu Carla Sagana na Cornellovej univerzite v štáte New York, Lisa Kaltengerová, ktorá je hlavnou autorkou štúdie. Vedci sa tak na základe údajov získaných z vesmírneho observatórium Gaia pokúšili zistiť, z ktorých hviezdnych systémov je možné sledovať Zem pri jej prechode pred Slnkom. Dostatočne blízko, aby zachytil signál, dohromady identifikovali 2034 hviezdnych systémov, nachádzajúcich sa vo vzdialenosti 326 svetelných rokov, z ktorých by bolo možné objaviť ľudskú civilizáciu. Avšak iba 1715 z nich bolo možné pozorovať Zem za posledných 5000 rokov. Zo zvyšných 319 bude možné objaviť ľudskú civilizáciu prostredníctvom metódy tranzitu až počas najbližších 5000 rokov. Z objavených hviezdnych systémov s vhodnými podmienkami na pozorovanie Zeme je 46 dosť blízko na to, aby odtiaľ mimozemšťania zachytili jasný signál ľudskej existencie, rozhlasové a televízne vysielanie, ktoré sa začalo asi pred 100 rokmi. V 7 z 2034 hviezdnych systémov bola potvrdená existencia planét a niektoré z nich sa nachádzajú v obyvateľnej zóne vhodnej pre jej vznik. A to je na dnes všetko. Ďakujem vám a tiež budem veľmi vďačný, keď podporíte môj odber na herohero.com. Ďakujem vám všetkým. What the hell? What is that, Mom?